Obe ženy odišli v piatok zo svojich kancelárií a v pondelok sa už neukázali. Dve brunetky s podobným výzorom vo vysokých funkciách, to nie je náhoda. Ani z jedného domu nič nezmizlo. Máme jeden deň, inak zabije ďalší. Obe majú obranné zranenia, tá druhá viac. Čím dlhšie sú obete s vrahom, tým zúrivejší je jeho útok. Všetky ženy v Nashville musia vedieť, že je tu sériový vrah. Musíme byť rýchli. Myšlienky vraha. V sobotu o 20:10 na Wow.